dostal sa dopredu. Neví sa rozkroč. No? To máš. Na čo čakáš? No ber! No? Tak chceš alebo nechceš? Strieľaj iba na kačice. Ty to zdvihnú. Neskorej. Hej. Dávaj pozor. Teraz! No, na čo čakáš? A čo je s tebou do Boha? Minul som sa. Čo tam si sa minul? Nevystrelil si! Ale nie. Váno! Taký si ty poľovník. Toľko si chcel trafiť, že si napokon zabudol vystreliť. Rozkošnica, sradkyňa je ti meno, najničomnejšia spomedzi ničomných. Tak je, som ňou. Muž šibol mečom ponad jej hlavu. Juliana pokorne stúlila hlavu k zemi, tak pokojne, ako by ju nebola sklonila ani na klad popraviska, čakám dni,
Lečko. Mohol by si už prestať. Už ste došli, Apo? Choď von. Mama už boli veľmi nespokojná, kde ste tak dlho. Mama ti spí, ani toľko rozumu nemáš. Choď pozraňať sieť. Už vyschla. Choď. Videl som. Pekne si ju rozprestrela. Spíš. Vieš, čo sa mi prísnilo? Že mi vypadali vlasy do jedného. Postavím sa ti k zrkadlu a som holohlavá ako teklica. Ja viem, my som plakala. Proste bola celá škola zavšivavená. Pán učiteľ nás dal ostrihať dohola a natrel nám kotrby petrolejom. A chlapec? Kde je chlapec? Poslal som ho von. Zaspala si. A keď sme odišli z pusty, žili sme s mamkou v jednej dedine pri Váhu. Z jary sme obliekali bábku do snehobielých šiat nevesty. Taká bola obyčaj. Uložili sme ju do truhly, hodili sme na ňu otep a tak sme ju púšťali dolu vodou. Pravili sme tomu vynášanie moreny. Potom sme sa jemi pustili na vodu. 40, 50 pekných dievok. Medicínu si priniesol? Priniesol. Počkaj. Poď sem. Sadni si ku mne. Zakry mi oči. Na čo? Len tak. Zakry mi oči. Zle som urobila. Všetky peniaze som slúbila pani Marii, ak zostanem nažive. Všetky? Všetky. Aj tie za slncov? Aj tie. Pane Bože, nehnevaj sa na mňa. Ja by som si aj strechu zapálil nad hlavou, len aby si vyzdravela. Nie kvôli sebe, ani búrky sa nebojím. Ale ty si vravel, že ak ja zomrem pri pôrode, keď som rodila Petra, hodíš sa do vody. Ja som tie peniaze slúbila iba kvôli vám. Kde si? Tu som. Čo tam robíš? Tvoju medicínu. Koľko je hodín? Pol siedmej. Doktor kázal až o siedmej. Hej, až o siedmej. A zase ráno o siedmej. Hej. Veľa to stál. Kto to vykrikuje vonku? Jano! Jano! Jano, priaši! Jano! Nikto. Ale kto si volal?
Nepočul som. Možno o takomto čase býva horúčka. Ale predsa by si sa mal pozrieť von? Polož to. Ešte je čas. Dáš mi to až keď sa vrátiš? Hej, ešte je čas. Aj tak ešte nie je 7. Jano, tu si! Poď, poď! No, poď, nestoj! No, ibaj! No, poď, Jano! No, poď! Len teraz tu bola. Poď, tu som ju videl, tu na dvore. Čo kričíte, Zuzku, ste vylakali. Ste opití. No, čo sa stalo? Hodila sa do vody. Kto? No, Anada. Len šaty po nej zostali na brehu. Čo sa stalo? Na nič sa nepamätám. Čo to bolo? Už sa s tým zmier. Netrápila sa dlho. Ženu rýchlo stiahne hlbočina. Kto to bol? Nezatváraj oči. Dívaj sa do prúdu. Nepamätám na jeden jediný bod. Tá sa dívaj až do oslepnutia. Nevidím. Ani na jej oči. Ani na jej hlas. Na nič sa nepamätám. Keď je zle, na nič sa nepamätám. Bolo by dobre sa vychrábať. Tak to nebola tvoja žena? Ale čo? Veď nám povedal, že sa jeho žena nemôže ani hnúť. Má týfus však. Nič som nepovedal. To ste. Koľko je hodín? Dobre uváž, čo povieš. Všetko sa môže použiť proti tebe. Čo do mňa chcete? Nepočuli ste nič? A čo sme mali počuť? Ako by niekto volal.
Zasa. Nevieme. To si sa vrhol do vody. Ty si sa pustil za ním. Chcel si ho zachrániť. Je to tak? Chcel? Chcel. Som na zrkadlo, taká som bola vyplašená. Nezadýchalo sa. Urobili sme, čo sa dalo. Oko sa zatvorilo. Košelu si vyzleš, ťápo. Peter, bež a rozlož oheň. To starého bude žiť. Ako to viete? Tak ona sa hodila znova do vody. Áno. Netáraj. Človek predsa neskáče do vody dva razy pre nič za nič. No, no. Možno, že spadla náhodou. Alebo skočila sama. Alebo ju niekto postrčí. Ale prečo? To by sme radi počuť. Nič. Nič o tom neviem. Nedrápte ho už. Tak aké sú fakty? Takéto. 20. mája tohto roku rybár Jánoš Gabaj so svojím synom Petrom a so svojím svokrom Michalom Bócim vytiahli z Dunaja telo neznámej ženy. Ešte bola pri živote. Jej totožnosť nebola nikdy zistená. Je tak. Zuzka. Prečo si nejdeš ľahnuť? No, zadriemala som. Dám ti jesť. A ona je kto? Už je pri sebe. Hádzala sa chudera celú noc. Nie je tomu ani pol hodiny, čo sme zaspali. Pýtam sa, kto je to?
Neviem. Nespýtala si sa jej? Hej, ale nerozumela som jej. Hovorila takou čudnou rečou. Potom sa naraz opýtala, koľko je hodín. Musela som sa smiať. Reku, niekedy ich ani nenaťahujeme. Aj tak vieme, kedy čo treba robiť. Ani svoje meno ti nepovedala. Ale my musíme hlásiť, že je tu. Ale kto je tu? Koho mám hlásiť? Povedala, ako jej mám vravieť. Ako? Anna... Naja... Anada. Áno, Anada. Tak, Anada. Také meno som ešte nepočul. Zachránená žila potom niekoľko mesiacov v dome menovaného rybára. Neprihlásená. Odkiaľ zmizla bez stopy? Za podozrivých okolností. Máte k tomu čo dodať? Nie, len som nechcel, aby u nás zostala. To nás vôbec nezaujíma. Nás zaujímajú fakty. Kto bola, odkiaľ prišla a čo sa volala? Neviem. Ani meno nemala. Ty si sa aj nespýtoval na meno? Keď niekoho príjme do svojho domu, tak sa nepýtam. Teba to všetko vôbec nezaujímalo? Má zaujímalo, len som sa nevypytoval. Dobré ráno. Môžem sa vás na niečo spýtať. Rád by som dal správu vašim príbuzným. Pozrite, ešte dnes musím hlásiť, že ste tu. No vôbec nie som zvedavý, kto ste, čo ste. A nikto vás nechce spovedať. Kto vám dal právo, aby ste ma tu spovedali? Kto? A teraz sa practe, stane to! Practe ale hneď! Lúžeš. Kde je? V komore. Dokedy tu ešte bude? Mne nezavadie. Urobili sme, čo sme museli, ale teraz s pánom Bohom. No? Čo je s tebou? Prečo nič nehovoríš? Niekde musí zostať, keď ju aj voda vyhodila. Ale čo som ti povedal? Čo? Že cudzieho v dome nechcem. Ale mne je tak dobre. Nie som stále sama. Aj chlapec je už celé dni na vode. Tam je. Povedz je to sám, ak si chlap. Ja chcem, aby tu zostala. Prečo? Nerozumiem. Dobre, ale nepoďakuje sa mi za to. Dobré ráno, prajem. Žena vravela, že treba urobiť tu poriadok. Ďakujem vám pekne. Teda zostáva. Aj to treba urobiť. Žena chcela. A ja mám svoju ženu rád. Áno.
ty a tvoja žena ste boli vždy ako vták a povetrie. Možno ju ľutovala. Možno preto, aby nebola celý deň sama. Tak vy ste nechceli. Vaša žena chcela. Áno. Ale chcela, nechcela, na tom teraz nezáleží. Ale prečo si znova siala na život? Nechod to okolo mňa. Vravím, že niekde musia byť. Nemohli sa prepadnúť pod zem. Musia sa niekde nájsť. Bohom je svedkom. Prestaň. Len sa pokojne rozpamätaj. Kam si ich založila? Neviem. Pred chvíľou tu ešte boli. No, kto vedel o tých peniazoch? Nikto. Kde je chlapec? Odišiel za pom k rieke. A cudzí v dome nebol? Nebol. Anada by ho bola musela vidieť. Zametala schody. A koľko korú chýba? Všetky. Už ich nehľadaj. Jano, kde si? Pozri, našli sa. Aj 20 sviečok som slúbila panienke Mári. Jano. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Pane, požehnaj nám pokrm, ktorý budeme požívať. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Jano sa hnevá na mne. Od rána. Ale ja som na vine. Prečo? Stalo sa niečo? Chce ma ponížiť, alebo čo? Skoro. Teraz si nemôžem spomenúť, akože sa volala tá kačmárka. Tvári sa len tak, lebo naozaj nemá pamäť. Tá sa mi veľmi páčila. Viem, čo je pravda. Taký pekný veľký zadok mala a čierne fúziky. Ja... Prepáčte. Tá mi doviedla takú peknú turkyňu. Len som vkročil, už aj piekla praženicu z 8 z 10 vajec. A ja som vždy vedel, čo treba. A mal som takú mocnú krv. A čo bolo potom? Potom už nič. Nič pre deti a fajnové kyčacunky. Prepáčte. Počujte, ak ešte raz poviete to vaše prepáčte. Ja tu vôbec nemusím byť. Aj tak raz odídem. Ja môžem odísť hocikde. Všade mám priateľov. Pobre sa v tom tak, ako by sedela niekde v cukrárni. A tá moja sa správa, ako by bola jej slúžkou.
Zabudla som, že Anada nemá rada ryby. Už kvarím ti pár vajíčok, chceš? Ďakujem. Jednému šmakujú ryby, druhému baby. Prepáčte. Kto v mojom dome nechce jesť ryby, alebo nech tajde, alebo nech zdochne hladom. Pane Bože. Prečo si urazil? Nechcel som. Nechcel, ale urazil. Prečo? Ja... Čo ja? Bolo vám ľúto, čo u vás zjedla. Za koho ma máte? Tak prečo si bol k nej hrubý do čerta? Iba som chcel, aby odišla. Nepatrila medzi nás. Žena bola slepá, nevidela, ako využíva jej hlúposť. Jej dobrotu. Iba som sa jej chcel zbaviť. Za každú cenu. Ako ste sa jej chceli zbaviť? Dajte mi pokoj. Ako ste sa jej chceli zbaviť? Nič som neurobil. Ako ste sa jej zbavili? No... Môžete nastúpiť. Áno. Tak to bude najlepšie. K zázračnej Pane Márii nechodí len rybár, ale určite aj ten, komu voda vzala niekoho blízkeho. Niekto ju tam spozná. Potom to už nie je naša starosť. Spoznal. Viem. Teraz už viem, prečo sa znovu hodila do vody. Kvôli nemu. Kvôli nemu, prisahám. Poznám ho z detstva. Dávajte pozor, čo hovoríte. Viete to dokázať? Áno. Už podľa toho, ako na seba hľadeli. Tí sa už iste niekde stretli. Ale videl si ich? Hovorili spolu? Áno. Nie. Tak áno, alebo nie? Iba ja som inakší. Kde sa stratila doba tak odrazu? Thank you.
Dobrý deň, prajem, pán Krištof. Zdá sa mi, že vás poznám. Už od detstva však. Vlastne vášho otca. Áno, chytali sme pre vás ryby. Chcel som vlastne, keby ste boli takí láskaví, chcel by som sa vás na niečo opýtať. Prosím. Čo ste chceli, prosím? Nič. Nič. Kto je tam? Počuješ? Kto je tam? Stoj! Zastav sa! Čakaj, ja sa chytím. Ktokoľvek to bol, musí sa prezradiť. Bude mať podriapané ruky i tvár. Na tvári nie je nič vidieť. Ale prečo drží pravú ruku stále pod stolom? A popodajte mi sol. Nič. Ani na ruke nič nemá. Je málo slané? Ale aj tak, jeho by som bol dohonil. Chlapec. Kde je chlapec? Joj, báči, prečo máte zlú vôľu? Ale nič. Driek ma trochu bolí.
Potreboval by, aby mi ho niekto trochu pošliapal. Na. Svinia starý. Ten Krištof takmer nevidí. Rozpráva sa, že sa nahý chodí kúpať v noci do rieky. Prečo sa smeješ? Ja, že sa smejem? No prečo by som sa smial? Ale inak je to fajnový človek. Isté. Ktorá ho dostane, zle nepochodí. Kde je chlapec? Dole. Niekde na brehu. Čo sa na mňa dívaš? Nič som ti nepovedala. Trnie ma poškriebal. Čo sa tak všetci dívate? Ja, že sa na teba dívam? Prečo by som sa na teba dívala? Aj sa skoro zabil, keď sa s ním prekotila tá pekelná mašina. Strašne si rozdrúzgal tvár. Nezbadal si? Lampa ti čelí. Už je toho dosť. Chod si kade ľahší. Povieme jej otvorene. Nezľaknem sa ťa. Nemám sa za čo hanbiť. Pozri, dám ťa aj peniaze. Odprevadím ťa. Usadím ťa aj do vlaku. A chod s Pánom Bohom. Kým sa ostatní zobudie, aby ťa to už nebolo. Poď so mnou dolu na breh. Chcem s tebou hovoriť. Choď a na nič sa nespýtuj. Ani ja som sa ťa nespýtoval, odkiaľ si prišla. Ale teraz odíď. Nezahrávaj si s nami. Prosím ťa, odíď tak ticho, ako si prišla. Ešte nám chceš nahovoriť, že si so svojou ženou ako vták a po vetrie? Ako to vlastne začalo? Nepamätám sa. Všetko má predsa svoj začiatok. Ty si ju vyťahol z vody vlastnými rukami. Áno. Potom ležala naha v loďke. Nie. Možno bola stará, vráskavá, najmrskejšia na svete. A čo ak vôbec nebola? Kto to vie? Toto vie. On to musí najlepšie vedieť, nie? Viem iba, že sme si so Zuzkou išli vždy po ruke. A potom za bieleho dňa. Ty... Je tvoj vlastný syn a svokor sa ti mohli prizerať, ako sa s tou cudzou páliš. Nie. Nikto nás nevidel.
Sviečky sú hotové. Je veľmi kamenisté. Daj to sem. Kedy pridáme hlinku? Na tvojich dverách je pokazená zámka. Opravím ju. Na čo? Kde je chlapec? Šiel k dedovi. Vyzriekol si si všetko? Všetko. Ránom si vždy celý premrznutý, aj v lete. A no, aj ti vždy vysaje voda. Tebe u nás nie je dobré. Ha? Ale nie. Čo tu robíš? A na čo sa pozeráš? Na ten kvôl vo vode. Na henten? A prečo sa nedívaš? Lebo je pekný. Pekný? Čo chvíľa sa vyvráti. Strne ho aj v prázdny člnok. A nie je to na ňom ani žaburiny. Bol by aspoň zelený. Ligotavý. A prečo je pekný?
A pre vás? Pre vás, čo je pekné? Nuž, čo? Ryba. Ryba? Prečo? Nuž, je pekná. Taká, aká je. Pekné je, keď niečo je. To je pekné. A čo ty tu robíš? Veď je nedeľa, či nie? A čo robíte vy vo svojom voľnom čase? Kedy? Už keď ste skončili robotu. No... Spustím vrše do vody. A potom? Potom? No, poprezerám siete, alebo odlievam olovo. A potom? Potom okupávam záhradu, opravujem náradie, alebo pilujem háčiky. A dovtedy je už aj večer. Lebo sa spýtuješ, čo robím, keď snívam. Neviem sa na ňu rozpamätať. Nezapaluj to. Čo tu robíte? Nič. Posedávame. Tak neskoro? Prečo nezapálite lampu? Na čo? Tak nám je lepšie. O čom sa rozprávate? O ničom. Len tak posedávame. Ale čo tu robíte? Pristane je to, však. Veľmi je pekná. Čo patrí k sebe, to je hotová vec. A zajtra všetko začne znova. Keby sme boli na vojne, tak dlho rátali gombíky na gate, kam by sme sa boli dostali. Chod za ňou. Prečo nejdeš za ňou?
Neviem, čo sa deje. To dievča je ako para, ako hmla. Aj keď je, ako by nebola. Daj sa mi svete. Zalúbili ste sa, no a čo? To nie je maličkosť. To je sila. Myslel som, že ťa tu už nenájdem. Prečo? Zakazujú ti stretávať sa so mnou? A chlieb? Máš chlieb? To nič. Aj tak necítim jeho chuť. Odvtedy, čo tak slabo vidím, vzrušujú ma len vône. Vôňa trstia. Harmančeka. Len si ho skús rozmrviť medzi rukami. Takto. Cítiš to? Ticho. Romiň. Čo ťa plaší? Čo tam máš? Pomôž mi. Kde si bola v noci? Na brehu. S kým? Sama. Čo si tam robila? Dívala som sa do vody. A prečo? To uspáva. Chodievam tam skoro každú noc. A nikto ma doteraz nevidel. To nie je také isté. Nikomu sa nemusím spovedať. Jano, kde si? Tu. Čo tam robíš? Na čo sa pozeráš? Len tak. A ty si všimol? Čo? Si slepý? Pán Krištof sa mocí okolo nášho domu ako zaľúbený kocúr. Videla si ich? Ona ti niečo povedala? Ani on nie je hlúpy. Vie, čo dostane. Takú dievku oplodní aj sladké mlieko. No ale ja nestrpím, aby sa niekto kurvil v mojom dome! Kde si bola? Na prechádzke. S kým? Ty, posledná. Ty, fliandra. Ty! Čo máš s ním? Priznaj sa. Prosím ťa. Áno, alebo nie. Povedz, lebo... Prosím ťa. A druhý raz, prosím ťa, pekne nezabudni. Krajec čerstvého domáceho chleba, dobre? Hej.
Dovidenia. Dobrú noc. Preboha, povedz mi aspoň vy. Čo bolo medzi ním a ňou? Nás sa nepýtajte. My vieme len toľko, koľko vy. Ale niekto predsa musí poznať pravdu. Nechci ju poznať. Zabudni na ňu, aby ťa nebudila zo spánku. Jazdi, jazdi, jazdi. Však počkaj, ja ťa dostanem. Ani neviete, ako som vám vďačný, že ste ma dnes vzali za sebou. Dovolíte, aby som sa pozrel zblízka? Na automobilových pretekoch som mal nehodu, viete? Havaroval som a odvtedy zle vidím. Totiž, aby som bol presný, podľa jednomyselného lekárskeho nálezu už pol roka nežijem. Nikto nevie, že my dvaja sme tu sami. Čo to robíte? Rád by som ich pustil naspäť do vody. Čo? Tie, čo sme už raz vylovili? Pravda, ja to nechcem od vás zadarmo. Koľko dáte za jednu? 10 korún. 20? Alebo je to málo? Ani nie. Vy mi asi nerozumiete, však? Nie. Ale dovolte, aby som napriek tomu s vami hovoril. Alebo práve preto. Keby vedel, ako ho nenávidím. Vyhoďte tú sieť ešte raz. Prosím. Na tej Mariánskej púti však sa pamätáte. To bolo neodolateľné. Boli ste neodolateľní s tými dvoma ženami. Všetci traja. Nesmierne krásni. Počkajte. Mohol by som sa o to pokúsiť. Ty si to chcela. Prosím. Tu máte. Poriadne sa rozkročte. Okraje siete vezmite do zubov. Toto pravou rukou. A teraz sa rozloženiete zo široka. Ale nie rukou. Ale celým telom. Celým telom musíte dať švih. Tak. Tak, ako by ste chceli letieť nad vodou. A letieť spolu so sieťou. Vyhodiť sieť tak, ako by som chcel letieť. Letieť spolu s ňou. Zachraň sa. Zachraň sa. Preboha, zachraň sa. Ďakujem. Mal som pocit, že už letím. Máte obdivuhodnú silu, ako ste ma zachytili. Ďakujem.
opustený. Spí. Zachraň sa. Zachraň sa. Zabudni na rieku, na ženu, na syna. Pre Boha, zachraň sa. Celkom dobre sa tu zaobídu bez mňa. Všetci. Amerika je veľká. Poprosím lodníkov v prístave. A iní to už robili. Urobím to ja. Možno sa nikto nebude ani čudovať. Nikto. Anada. Poď so mnou. Čo mi to je? Nemôžem sa dívať na ten opustený stôl. Prečo nič nerobíte, Apo? Prečo nejdete za ním? Ten je už ďaleko. Všimli ste si, že Peter už dávno nie je decko. Ja, to je poriadok sveta. Deti odrastú, odídu. Tak ste mi všetci vzdialení. Ako by niekto stál na druhom brehu. Ale prečo? Všetko mal. Nemôžem tomu uveriť, že by bol len tak odišiel. A neplač. Tom nemôžeš nikomu zabrániť. Radšej si mu mala povedať, choď, choď si odtiaľto, ani sa neobzri. A ty? Ty čo? Ani neviem, o čom sa tu hovorí. Nič. Syn je pre teba nič? Už sa stalo. Musíte sa s tým zmieriť. Vy nič nehovoríte? Vy ste všetkému na vine. Vy ste mu pomútili hlavu všelijakými hlúpostiami. Ty sa len pouč. Ja odídem. Viem, čo viem. Ako by to boli cudzí ľudia.
úbožiak. Vieš čo? Teba najviac nenávidím. Tú tvoju ulútosnenú papuľu. Prečo ste sa vrátili, keď ste už raz utiekli? To je moja vec. Len moja. Čo je na nich takého, čo by nesmiel vidieť? A že vraj kvôli mne odišiel. Či on už nevidel aj inakšie veci? Každý raz musí odísť. Každý. Len treba vedieť, kedy. Mala by si tiež odísť. Nehodíme sa sem. Si priveľmi pekná. A ja som priveľmi múdry. No, lebo sme už v živote obaja pribera videli. No, tak čo? Pôjdeš? Nie. A prečo nie? Lebo je mi jedno, kde som, Mihaj Báči. Si čudné dievča. Človek, aby sa ťa bál. Prečo, Mihaj Báči? To nie som ja, čo sa ľakáte. Nemôžem ináč. Musím ťa zabiť. Lepšie vieš, že som skúsil všetko. Musím ťa zabiť, lebo si priniesla na tento breh iba skazu. Ja viem, čo si teraz myslíte. My si nič nemyslíme. A tam len neveríte, že by som bol schopný... My len čakáme. Som si vždy premrznutý, aj v lete. Aj nohy ti vždy vysaje voda.
už si tě pamätám. Tvoju ruku, tvoje tělo, tvoje ústa, oči a čelo, tvoju tvár. Zajtra uvidím. Nehľadajte ma. Sľubuješ? Počkajte. Počkajte. Kam idete? Čo by sme tu robili? Všetko je jasné, nie? Ja dám všetko do poriadku. A čo do poriadku? Všetko je v poriadku. Vyspali ste sa s ňou, mali ste sa s ňou dobre, no daj sa mi svete. Kvôli tomu sme nemuseli strácať toľký čas. Ale nie. Človeče, ty máš ale šťastie. Sama sa ti odpratala z cesty. Ale nie. Neodišla. Vy nič nerozumiete. Ale nechajte ho, nech hovorí. Ja dám všetko do poriadku. Všetko urobím, aby jej bolo dobre. O kom hovoríte? Ale ona sa nesmie nič dozvedieť. To by ju zabilo. Ja by som aj tento svoj dom podpálila. Ale ona by zdravila. Ty, na ktorú z tých dvoch sa vlastne pozeráš? Moja žena má týfus. Je na smrť chorá. Na smrť chorá? O tom ste nám nikdy nič nepovedali. Od začiatku o ničom inom nehovorím. Matka ti je chorá. Nedožije do rána. Zuzka, syn sa ti vrátil. Dobrý deň, prajem, pán. Kajské. Čo je to? To nie je pohreb? Akoby nie, ale veselosť je dar Boží, si tvoj. Rozumiem. A kto tu leží? Len sa pozri, si môj. Zuzka moja. Pokoj. Len pokoj, môj milý, to je dôležité. Lebo aj my raz umrieme, v tom nebude výnimky. Alebo chceš, aby sa dlhšie trápila? Len preto by mala dlhšie žiť, aby ju každý ľutoval. Opovrhoval ňou. Thank you.
dosť peňazí. Prečo? Je to zázrak. Zázrak prírody. Žena vám uzdraví. Rozumiete? Száz esetben egyszer történik. A je to isté? Prosím, prosím. Napíšem vám tu recept. Bude dosť drahý, ale myslím, že sa vám vyplatí. Ano. Počúvate? Liek sa podáva ráno o 7 a večer o 7. Upozorňujem vás, že je to veľmi silný jed. Máte to tam aj napísané. Pri pacientke zostane ďalej jej sestra. Nič sa nesmie dozvedieť. Bolo by najlepšie pre ňu aj pre všetkých, keby... Čo do mňa chcete? Nič. Iba to, čo aj tak urobíš. Čo? Musíš jej pomôcť. Aby mala pekné sny aj naďalej. Aby bola šťastná. Zaslúži si to. Áno. Vyberiete sa za rána. Upozorním vás, nemáte iného východiska. Viem. Poprosím zlatníka, aby vzal naspäť šperk. No, kúpi medicínu. Nenahovárajte si, že kúpite medicínu. Vyberiete sa za rána. Nerozlúčite sa ani s chorou, ani so synom. S nikým. Cestou stretnete pána Krištofa. Lenže on vás nepozná. Možno sa nevie rozpamätať. Možno vás nevidí. Prepáčte, ale s nákupom sa nezaoberáme. Počkajte! Ja sa odtiaľto nepohnem, kým mi nevrátite moje peniaze. Rozumiete? Često. Ani haliari viac. Už ho nosili. Dajte aspoň 900. Često. 800. 600. A 750. 600. Tento liek treba čo najprísnejšie uzamknúť. Chyba v dávkovaní spôsobuje smrť. Rozumiete mi? Ak chorý užije odrazu väčšiu dávku, zasmí. Ale na veky. Prečo by si ty mal piť sám? No, nechoď, nechaj ho! Ty sa nevieš opiť, čo? Braček. Nechaj ho, keď ťa nevolá. No čo čumíš na mňa, ako keby som bol vzduch? Daj mu pokoj. Ale, keď sa jedná o to zvie sa domov, tak to nás poznáš dobre, čo? Doj, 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 nečo daj,
Prečemu ne daš pokoj? Ne vidiš, jaký si čudný pôr. Vidíš? Ja ospijem. Piju, chlapci, piju. Pavel. Vieš, prečo sme teda ja? Tento sa dokonca volá Melichar. No a kormidelník to je ako Balcazar. A ja im robím Gašpara. Prídeme do mesta, vyšnoríme, vyňucháme, kde sú nejaké krstiny, alebo svadba, alebo kar, vidíš, kar. Ty počúvaj, prečo ty toľko piješ, čo? Ozaj, prečo ty piješ? Prečo? Pretože všetko má svoju príčinu, preto. V každom meste sa nájde nejaké malé narodenie, alebo malá smrť. Pomôž mu! Čo, priateľko? Stal si z mŕtvych? Vieš ty vôbec, čo sme? Viem. Všetko viem. Čo by som nevidel? Po toľké pijatíke som ešte triezvého chlapa nevidel. Čo sa so mnou robilo? Zrazu si zas priamil, potom si zas valil, ako strom. Po loče náša sme sa mohli pomodliť, kým ti znova začalo byť srdce. Vrátil som sa nazad. Všetko bude zasa dobré. Musíš mi dôverovať. Nedotýkajte sa ma. Bol mečom ponad jej hlavu. Juliana pokorne stúlila hlavu k zemi, tak pokojne, ako by ju nebola sklonila ani na klad popraviska. Čakám dni, lečko... Mohol by si už prestať. Choď von. Spíš? Vieš, čo sa mi prisnilo? Že mi vypadali vlasy. Do jedného. Postavím sa ti k zrkadlu.
A som holohlava ako tekvica. Ja všetko dám do poriadku, Zuzka. Všetko. Tu nám bolo veľmi dobre. Toto nech v tebe zostane. Teraz ti je dobre však. A chlapec? Kde je chlapec? Neboj sa. Lebo je ľahostajné, dokedy žijeme. Len je dôležité, aby sme šťastní zomierali. Medicínu si priniesol? Priniesol. Počkaj. Poď sem. Sadni si ku mne. Zakri mi oči. Na čo? Len tak. Zakri mi oči. Zle som urobila. Všetky peniaze som slúbila Pane Márii, ak zostanem nažive. Všetky? Všetky. Aj tie za slncom? Aj tie za slncom? Aj tie. Pane Bože, nehnevaj sa na mňa. Ja by som si aj strechu zapálil nad hlavou, len aby si vyzdravela. Pamätáš? Prvý deň, keď si sem prišla, lastovičky vyviedli svoje mláďatá. Kde si? Koľko ich bolo? To 4. Čo tam robíš? 5. Tu som s tebou, neboj sa. Prelietali zo stromu na strechu. Stratili smer. A potom narážali na bielu stenu ako kamene. Áno. V ten deň si tu privykla. Kde ste? Kde ste? Koľko je hodín? 6:30. Doktor kázal až o 7:00. Hej, až o 7:00. Kde ste? Kto to vykrikuje vonku? Počujem volanie. Ty nie? Nepočul som. Polož to. Taký sme boli vždy, ako vták a povetrie. Ešte je čas. Dáš mi to, až keď sa vrátiš. Kde ste? Kam ste sa podeli? Kde ste? Kde ste? Počúvajte ma! Počúvajte ma! Prečo ma nesúdite? Vypočujte ma! Kde ste? Nenechávajte ma tu! Nie, sedem nemôže byť. To je dôležité. Ale ako dlho som tu bol.
Anada. Anada. Také meno som ešte nepočul. Anada. Bola či nebola? Čertovie, naozaj neviem. Ale aj tak nikto nič nevie. Ale ani sa nedozvie. Ani Zuzka. A to je dôležité. Zuzka. To je istota. Zajtra ju možno vyniesiem na slnko. Hoci aj s posteľou. Posilní sa. Zuzka! Zuzka! Zuzka!